Toto je náš priateľ John Hudson. Do pekla. Je na rade zahrať si hru. Pred 24 hodinami sme ho uniesli, spútali, zaviazali mu oči a hodili ho doprostred ničoho. Nehovor mame, že som ti nič nedal. Nemá potuchy, kde je, ale má 100 hodín na to, aby sa odtiaľ dostal. To budú muky. Zima, zima, zima. Čakajú ho hrozby, aké ešte nezažil. Spolu s ostatnými budem analyzovať každý jeho pohyb. Využíva ropu z rúžu. To je geniálne. Už to horí. Táto hra sa totiž bojom o prežitie len začína. Pre pána, musím sa dostať na druhú stranu. Keď sa šmykne, môže hneď na brehu rieky zomrieť na podchladenie. Možno som ho dostal do zlej situácie. Oblečenie má úplne premočené. V tom je problém našej hry. Je to v poriadku, kým sa nič nestá. Mám studenú pokožku a trasiem sa. Potom to naozaj nie je v poriadku. Matt, expert na primitívne techniky prežitia. John, Royal Air Force. Sviniari. Terry, zelený baret. Pozrite sa na nich, stretneme sa v pekle. Jake, bývalý člen Navy Seals. Tom, vojenský prieskumník. Super! Skús prežiť. Chlapi, viete, prečo som vás sem zavolal? Dnes ideme po Hudsona. Toto je John Hudson. Je to profesor nášho gangu, náš stály expert na psychológiu prežitia a mal by vedieť, čo robí. Je inštruktorom vysoko špecializovaných vojenských kurzov prežitia, známych pod skratkou SEER. Prežitie, vyhnutie sa, odpor a únik. Dokonca aj napísal knihu, či skôr príručku pre britskú armádu, ako prežiť v džungli a v extrémne chladnom prostredí. Pochádza z Veľkej Británie, bude mať prednášku o metódach prežitia. Nesmejte sa. Využije britský prízvuk a nadchne poslucháčov svojím šarmom. A viete čo? Práve vtedy ho prepadneme. Máme ho pred očami. Vystrojme sa a ideme po ňom. Poďme. Dolapenie. Vítame medzi nami pána Johna Hudsona. Ďakujem za pozvanie do Denveru. Budeme hovoriť o prioritách v boji o prežitie. Hlavné je pamätať si na rad základných inštrukcií. Ochrana, poloha, voda a jedlo. Dnes to budem opakovať, až vás budú bolieť uši. Dúfam, že keď si tieto 4 veci zapamätáte, môžete. Predstavte si to. Toto sú moji kamaráti Terry a Jake. Zdravím vás, všetko OK? Áno, výborne. Zdravím vás. Ak chcete prežiť vo väčšine prostredí na svete, musíte mať plán. Stop! Terry, uteká nám preč. Ahoj.
Zbytočne sa brániš. Dobre, dobre. Sťahovacie pásky. Kvôli tebe som sa zapotil, čo ma neteší. Mám ho chytiť za nohy? Áno, poďme, smoliar. Zdravím, šéfko, rád ťa vidím. Čo sa tu asi deje? Nazdar, kamarát. Zdravím vás, ale nemali ste to so mnou ľahké. Museli ste si zabehať. Dôležité je neuľahčiť im to. Musíte sa snažiť zo všetkých síl. Nemôžete im výjsť v ústrety a nechať sa zbaliť. Prehľadanie a zhabanie. Dovete ho. Pekne pomaly. Keď niekoho chytíme, najprv ho dôkladne prehľadáme, či nechce prepašovať nejaký výstroj na prežitie. Nevieme, kde a kedy nás chlapi chytia. Mal som pri sebe toľko vecí, koľko sa len dalo. Všetko, čo by sa mi mohlo zísť. Ako to pre pána funguje? To pochopí aj idiot. Len pokračuj. Na väzňa si trochu drzí, nie? Oranžová padáková šnúra, sieť proti komárom. Ó, pre pána. Bál sa hmyzu. Vezmi mu nôž. Igelitové vrecko. Toto je svadobná obrúčka? Áno. To je mierna nevýhoda však. Len žartujem. Čo myslíte? Vzali sme mu všetko? Myslím, že to bolo všetko. Chlapci sú dobrí, ale živím sa tým, že učím britskú armádu, takže našli len to, čo chcem, aby našli. Ako sa hovorí, hra sa začína. Podávajú počas letu jedlo? Jasné. Neverím. Možno prežije, možno nie. Výsadok. John povodil britských pilotov po extrémnych prostrediach na celom svete, ale ten kocúr na podiv ešte nikdy nebol na Aliaške. Kde sa dajú lepšie overiť jeho schopnosti, ak nie v mraze? Nehovor, máme, že som ti nič nedal. Uvidíme sa neskôr. Je tu zima. Sviniari. Momentálne má všade okolo seba jedine ľad. Skaly a tundru. Ak chce vyhrať, musí sa dostať do akejkoľvek podoby civilizácie. Smerom na sever musí prejsť vyše 320 kilometrov cez horské pásmo k táboru baníkov. Na západ je asi 240 kilometrov ľadovca po stanicu Rangerov. Na východ ho čaká 27 kilometrov cez dve údolia riek Galiaskej diaľnici a na juh vyše 25 kilometrov cez ľadovec Eureka, dve rieky a močarisko k diaľnici Denali. Ktorýmkoľvek smerom sa rozhodne ísť, má na to len 100 hodín. Samozrejme je s ním aj kameraman, ale nebojte sa. V žiadnom prípade mu nesmie pomôcť. To je podraz, čo? Našou ďalšou zastávkou je základný tábor. Mám kufrík, ideme na vec. Máme rôzne možnosti, ako monitorovať hráča. Pomocou GPS zistíme, kde sa nachádza a kam ide. Máme tu aktuálne predpovede počasia, teda vidíme, či sa blíži tlaková níž a čo je dôležitejšie, môžeme sledovať biometrické údaje hráča. Dali sme mu vestu, ktorá bude zaznamenávať všetky základné údaje o jeho tele. Pre našu hru je najdôležitejšia jeho teplota telesného jadra. Ak Johnovi na Aliaške klesne teplota telesného jadra po 35,9 stupňov, je podchladený a končí. Automaticky sa diskvalifikuje. Pozrime sa, čo mi chlapi nechali. Ako ich poznám, asi nič užitočné. Balíček na prežitie. Veci, ktoré si hráč berie do divočiny, sa dajú rozdeliť do dvoch kategórií. Tie, ktoré vie prepašovať a potom tie, ktoré mu dáme my. Ale choď. Ty si úžasný. Čo sa ti porobilo? Dali mi pondiatú bowlingovú guľu, pozrite. Tá je určite od Jakea.
Nedala by sa rozlomiť a použiť ako zbraň? Mohol som mu dať knihu, alebo zápalky, či dokonca zbraň. Ale v tejto hre ide predsa o boj o prežitie, preto som mu dal niečo hlúpe a zábavné. Nemienim ju vláčiť so sebou. Á, tá bunda je pekná, poteší. Debili, dali mi pohľadnicu. Milé, je tu napísané, máme pekné počasie, škoda, že nie si s nami. Je tu síce pár gramatických chýb, ale nechám si ju. Čo tu ešte je? Á, vďaka. Je to rúž? Pribalil som mu rúž. Viem, ako John rozmýšľa a určite vie, že rúž je ropný produkt, ktorý sa dá využiť pri rozkladaní ohňa. Nechám si ho. Ó, pochúťka, konzerva pre mačky. Nie je to pekné? Je však prázdna. Boli by ste prekvapení, čo sa dá s plechovkou robiť. To, že v nej ostalo trochu potravy pre mačky, je bonus. Nie je to najhoršie. A dali mi aj tágo. Za veci z oblasti športu môže Jake. Široko ďaleko tu nenájdem žiadnu palicu, takže vezmem ju so sebou. Najprv ma zaujíma, kde je slnko. Dnes je dosť hmlisto, ale vidno ho. Zhruba týmto smerom musí byť juh. Musíme sa čím skôr dostať dolu z toho ľadovca. Hra sa začala a Hudson sa na vlastnej koži presvedčí, prečo je Aliaška testovacie územie pre každého, kto chce medzi expertmi na prežitie získať rešpekt. John je tvrdý chlap, o tom niet pochýb, ale Aliaška nie je žart. Môže vás nemilosrdne zabiť. Skús prežiť. Johna, inštruktora extrémnych kurzov prežitia pre britskú armádu, čaká tvrdá skúška na americký spôsob. Sviniari. Najprv sme ho chytili, nasadili sme mu putá, zaviazali mu oči a vysadili sme ho na ľadovci. Aliaška je najlepšie testovacie územie v Amerike pre každého experta na prežitie. A kto tam prežije, prežije hocikde. Mrzne tam a John nemá jedlo. Od každého z nás dostal iba zo pár žartovných darčekov, ale ak je chytrý, využije ich, inak tam zomrie. Má 100 hodín na to, aby našiel civilizáciu, inak pred nami utrpí porážku. Neviem sa dočkať, kedy sa náš profesor, odborník na psychológiu prežitia, pustí do práce. Mám jednoduchú stratégiu, ako sa odtiaľ dostanem. Pôjdem na juh. Viem, že sme na severnej pologuli, teda smerom na juh je teplejšie podnebie a to obyčajne znamená civilizáciu. Budem sa teda orientovať podľa slnka a pôjdem na juh. Nadmorská výška 2035 metrov. To je fakt zábava. To budú muky do pekla. Prvé, čo človek stráca v boji o prežitie, je zmysel pre humor. 95% ľudí, ktorí zomrú v dôsledku psychologickej traumy, zomrú v priebehu prvých 3 dní. To je fakt. Keď si neudržíte pozitívny duševný postoj, dostanete sa do akejsi zostupnej špirály a ľudia do 3 dní zomrú. Volá sa to psychológia prežitia. Keď tomu človek podľahne, čaká ho pár depresívnych nocí. Chlapi, mám ho v obraze. Pozrime sa na ňo. Celkom dobre napreduje. Máme ďalšiu skvelú technickú pomôcku, lebo cez satelit sa môžeme napojiť na kameru, ktorá sleduje Johna. Vďaka tomu môžeme vidieť, čo robí, ale nepočujeme ho. Neobliekol si bundu odo mňa. Viete, že pri chôdzi sa nemá zababušiť. Zohriať sa musí, až keď zastane. Začínam byť smedný. Cítim mierne mravčenie v perách a trošku ma pobolieva predná časť hlavy. Len čo zbadám vodu, zastanem a napijem sa. Pohoda. Možno je tu. Vidíte tú bystrinu, pri ktorej zastal? Nemusí sa obávať lamblie črevnej a iných parazitov, lebo na okolí nežijú bobry. Na jeho mieste by som pil, koľko by som vládal. Ja by som sa nútil vypiť liter každú hodinu. Myslí na to, že voda je ľadová a hneď spáli kopu kalórií. Presne, nemal by piť príliš veľa studenej vody. V takom podnebí sa dá prežiť bez vody pár dní. Vraví sa, že 90% podchladených ľudí trpí smedom. Jeho problémom nebude voda, ale prírodné živly. V noci má snežiť.
Viete, že sme v krajine medveďov? Áno, Máte sprej proti medveďom? áno, tu je Kalašnikov. Páči sa mi ten zvuk. Máme tu najlepšiu ochranu proti medveďom. Nie je to zlá voľba. Med je vydesený. Existujú dva rôzne prístupy k boju o prežitie. Jeden sa volá prístup jaskinného človeka. Volia ho ľudia, ktorí žijú v prírode, s prírodou a z prírody. Med žil posledných 10 rokov v zemľanke. V podstate si vykopal dieru do svahu. Mal hlinenú podlahu ako indiáni a žil vonku. Môže vrhnúť na medveďa oštepy a keď to nepomôže, prídem na rad ja. Ochránim nás, len vás musím predbehnúť. To by som chcel vidieť. Druhým je vojenský prístup. Musíte mať všeobecné znalosti, na čo si máte dať pozor, a nakoniec predstihnúť matku prírodu. Potrebujete netradičné riešenia problémov, aké by iným ľuďom ani nezišli na um. Skús to. Na dobrú útočnú pušku sa dá spoľahnúť. Koho mám zlikvidovať? To sú dva základné prístupy a John je kdesi uprostred. Živí sa kurzami prežitia a navyše má vojenský výcvik. Ako si sa zamračilo všakže? Neviem povedať, či sú tie oblaky predzvesťou zlého počasia, pod nimi je totiž trochu jasnej oblohy. Ale taká rýchla zmena počasia môže znamenať, že sa blíži front. Obloha je oceľovo sivá. Možno nás čakajú zrážky. Aj tie mraky v strede vyzerajú, ako by malo snežiť. Vážne sa tam valia oblaky. Sneh! Čo je to za počasie? Vidíš, ako to vyzerá nad tými kopcami? To sa mi nepáči. Čakám, kedy stlačí gombík, že máme poňho prísť. Nevyzerá to dobre. Možno som ho dostal do zlej situácie a môže sa to ešte zhoršiť. V tom je problém našej hry. Je to v poriadku, kým sa nič nestane. Vidím sneh. Potom to naozaj nie je v poriadku. Základom je oheň. Presne tak. Oheň a úkryt pred zlým počasím. Nemôžem uveriť, že sa blíži búrka. Nepočítali sme s tým. V noci tu bude ako na Sibíri. Cítim, ako sa ochladzuje. Pochodujme ďalej. Mal som v pláne dostať sa dnes čo najďalej na juh, ale počasie mi trochu zmarilo plány. Pôjdem síce na juh, ale hlavnou prioritou je teraz nájsť úkryt a ostať v teple. Keď budem mrznúť, prídu po mňa chlapi a hra sa skončí. Teplota telesného jadra 36,4 stupne Celzia. V búrke poňho nepoletíme vrtuľníkom. Jasné. Ó, nie. Smejete sa zo mňa, že som ako kvočka, ale musím uvažovať o tom, ako sa k nemu dostaneme bez vrtuľníka. Terry sa začal trochu stresovať. Ešte som nezažil, aby si robil také starosti. Veď kráča ďalej. Keby niekde ležal polomrtvý, vtedy by som si robil starosti. Terry sa bál, že to prehnal. Má to proste v krvi. Ako zelený baret je vycvičený ošetriť postrelených, postarať sa o človeka. Bojí sa o svojich kolegov. Čo sa mňa týka, ja si z toho nič nerobím. Sme predsa všetci dospelí. Veď sme mu dali kabát. Super, Jake. Je to na nič. Škoda, že začalo snežiť, lebo všetky kríky sú mokré. Nebude to mať ľahké. Treba mu vyvýšené lôžko, tak sa to robí na severovýchode. Na zemi prechladneš. Lôžko sa dá vyložiť borovicovými konármi. V okruhu 500 kilometrov som žiadne borovice nevidel. Narežem si čo najviac kríkov, nahádžem ich na kopu a budem na nich spať. Budú ma izolovať od studenej zeme. Robím si teda lôžko z vetvičiek a vleziem do stredu. Noc bude chladná. Ako vyzerajú jeho biometrické údaje? Nie je najlepšie. Dých je v poriadku, puls zmierne zvýšený, ale
Je mu zima. Škvrka mi v žalúdku, ale nie som hladný. Mozog dal telu príkaz, aby sa nedožadovalo jedla. Teraz mám v pláne vliezť do toho hniezda, ktoré som si urobil, čo najlepšie sa zababušiť, obložiť sa všetkými vecami, zazipsovať kameru a vytvoriť si teplú vzduchovú bublinu. Viac sa urobiť nedá. Teplota telesného jadra 36,3 stupňov Celzia. Chlapi, robím si starosti. Na takom mieste by som sa raz, dva podchladil. Johnova telesná teplota je momentálne 36,3 a naďalej klesá. Ak klesne ešte o pol stupňa, prehráva. Zrejme je premočený a spí na studenej zemi. Všetko je také mokré, že si ani nemôže rozložiť oheň. Čaká ho dlhá noc a táto hra sa ešte len začala. Hudson, modlím sa, aby si teraz na mňa nezúril. Skús prežiť. Johna sme vysadili na ľadovci uprostred Aliašky. Má 100 hodín na to, aby našiel civilizáciu. Dostal sa dolu z ľadovca, no potom prišlo niečo nečakané. Zmena počasia. Druhý deň, 6 hodín, 15 minút. Celú noc som nespal, trápil ma John. Musel stráviť noc v premočenom oblečení, bez ohňa, v ľadovej búrke. Najhoršie na tom je, že v zlom počasí sa prerušil videoprenos, takže ani neviem, čo robí. Dúfam, že som to priveľmi nezbabral. Terry, Čo je? ako je na tom? Nedobre. Nedobre? Pozri sa na to. Tak mu klesla teplota tela, že veľa nechýba a musíme ho evakuovať. Ak sa nejako nezohreje, hra sa preňho končí. Je to predsa hra o prežitie. Keby to bolo príliš ľahké, žiadny hráč by nemal problém. Chlapi, videoprenos sa už obnovil. Vravel som ti, neboj sa. Mám dojem, že sa usmieva. Nebudem klamať, bola to hrozná noc. Najprv sa chcem zohriať. Mám tu niečo, čo si chlapí nevšimli. Vreckový nôž. Prepašoval ho. To som rád. Mám tu aj trochu vaty a vazelínu na podpálenie ohňa. V topánkach mám šnúrky z padákovej šnúry, tá sa vždy zíde. Aj do šnúrok som niečo schoval, malé tyčinky z feroce. Mal som pocit, že v tých šnúrkach niečo je. Už to horí. Hudson vyťahuje veci, ktoré nám unikli. Naberiem si z potoka trochu vody a prevarím ju. Až potom sa vydáme na ranný pochod. Vo vrbovej kôre je kyselina salicylová, z ktorej sa vyrába aspirín. Uvarím si z kôry liečivý čaj. Ja sa tu celú noc strachujem od Johna Hudsona a keď ho konečne vidíme na videu, on si varí čaj. Zdá sa, že sa nemá zle. Chutí to ako horké granule pre mačky. Rozhodne tu zase zohráva rolu psychika. Ak bojujete o prežitie, v prvom rade by ste mali urobiť niečo dôverne známe, z čoho budete profitovať. Určite stojí za pokus uvariť si šálku čaju, rozložiť si oheň, zohriať sa a hneď máte lepšiu náladu. Mám pocit, že si s týmto prostredím poradím, čo je dobré. Tým sa John líši od nás ostatných. Pozná psychológiu boja o prežitie. Vie, prečo robíme to, čo robíme a ako to napraviť, keď sa niečo dobabre. Terry a spol, keď ma sledujete, na zdravie. Je to skvelé táborenie. Ďakujem pekne. Teplota vzduchu -6 stupňov. Veľa jedla tu nenájdem. Dnes by som mal odtiaľto odísť a myslieť na orientáciu, nie na pizzu.
Naďalej sa budem držať svojej stratégie a dnes pôjdem na juh, ale viem, že mi hrozí podchladenie. Oblečenie mám premočené do nitky, mám studenú pokožku a trasiem sa. Je v pohybe. John sa vydal správnym smerom. Od diaľnice ho delí asi 65 kilometrov, ale nachádza sa v nadmorskej výške, kde nemá k dispozícii žiadne prírodné zdroje. Nemôže si urobiť prístrešok, čiže musí zísť nižšie. Dolu kopcom to nebude zlé, zídeme nadol bez námahy však. Pozri. Krajina pred nami sa otvára. Je to dobrá správa, vidím lesnatú oblasť. Nie je tam veľmi veľa stromov, ale dosť na to, aby sme si urobili prístrešok a dúfam, že aj oheň. Zídeme do oblasti, kde sa dá prežiť. To je dobré. Hudson je v pohybe. Vie, že je na čase dostať sa k prírodným zdrojom. Urobiť si prístrešok, doplniť si kalórie a nájsť ďalší zdroj vody. Skúsim tadiaľto prejsť. Najprv chcem urobiť lôžko. V podstate mi ide o pružinový matrac. Bude to najmenší prístrešok na svete. Len tak ďalej. Má prístrešok, vyzerá ako postriežka. Najkrajší prístrešok na svete. Mám tam veľmi hrubý matrac z vetiev, lebo noci sú tu chladné a studená zem ma oberá o teplotu. Len trochu nad zemou som priečne položil kmeň. Čo tou stavbou sleduje? Ten kmeň slúži ako hrebeň strechy a oprieoň konáre. Urobí si šikmú stenu. Tak sa mu bude odrážať teplo ohňa, keď sa mu podarí podpáliť. Videli ste už paličky s pierkami? Drevo sa rozpolí po dĺžke, dovnútra sa dá suché práchno a palička sa olúpe. Chlapík, kto z vás ho prehľadával? Ako si prepašoval nôž? Treba to olúpať tak, aby kôra ostala pokope. Dá sa potom v celku použiť namiesto triesok pri zakladaní ohňa. Takmer som zabudol na darček od chlapov. Spomínate si? Myslím, že v rúžoch sú ropné látky. Dali sme mu bundu a rúž. Ja som mu dal rúž. Využije ropu z rúžu. To je geniálne. Tom, zaujíma ma prečo a odkiaľ máš rúž. Z posledného pobytu v Thajsku. To je neskutočný príbeh, starec. A má to. Už to horí. Pekne, pekný plameň. Hudson je môj človek. Máš šťastie. Super, Hudson. Oheň horí, mám tu kopu dreva, úžasný výhľad. Čo viac si môže Brit prijať? Som v cudzej krajine a čaj sa varí. Teplota vzduchu -1 stupeň. Na tretí deň človek začne fantazírovať o jedle, ale našťastie tak ďaleko ešte nie som. Dnes v noci je dôležité, aby mi neklesla teplota tela. Keby ma chlapi museli prísť zachrániť, nikdy si to neodpustím. Na Johna Hudsona, nech spí v zime. Na Johna Hudsona. Na Johna. A úspešný boj s prírodou. Zajtra, ak sa počasie nezmení, nájdem nejaké jedlo, doplním si energiu, vydám sa na cestu a rozbehnem hru naplno. Teplota vzduchu -7 stupňov. -8. Práve som sa zobudil. Oheň ešte horí, čo je dobré. Neviem, ako dlho som spal. Najhoršie je, že vietor mi sem navieva sneh. Je to nepríjemné. Čo by som robil bez ohňa? Naozaj som dúfal, že v noci budeme v suchu. Profesor dostal príučku. Je v polovici hry a už druhú noc mu hrozí podchladenie. Ak sa neudrží v teple, diskvalifikujeme ho a hra sa končí. Teplota telesného jadra 36,2 stupňa. Tretí deň 7:39.
Mám za sebou ďalšiu brutálnu noc, čo ma donútilo prehodnotiť stratégiu. Na dnes som mal v pláne nájsť niečo na jedenie v nádeji, že telesná teplota sa mi vráti do normálu. Keďže sneží, zrejme nenájdem ani žiadne jedlo a cítim, že som pomaly na hranici podchladenia. Teplota telesného jadra 36,1 stupňa. Johnove metódy prežitia sú založené na psychike, ale nezáleží na výbornom duševnom rozpoložení, keď mu telo vypovedá službu. Momentálne ho od podchladenia delia len 0,2 stupňa. Podľa mňa to nezvládne. Myslím, že bude prvý, kto sa v našej hre diskvalifikuje. Nejedol som už 3,5 dňa. Poznačilo ma to. Mozog nemá energiu. Hladina glukózy v krvi výrazne klesla. Možno už je na nule. Momentálne mám veľký problém sústrediť sa. Teplota vzduchu -8 stupňov. Blíži sa zlé počasie. Asi sa tak skoro nezlepší. Nie. Má 36,1, čiže chýbajú už len 0,2 stupňa a musíme ho evakuovať. Mnohí ľudia nechápu, čo znamená podchladenie. Nechápu, aké je nebezpečné. 35 stupňov je z lekárskeho hľadiska kritická hranica. My sme sa však rozhodli, že hru prerušíme pri telesnej teplote 35,9. Keď klesne na túto hodnotu, ideme po hráča. Keby sme museli Johna zachraňovať, nikdy by si to neodpustil. Teplota telesného jadra 36 stupňov Celzia. Chcel by som ísť na juh. Mal by som skontrolovať smer. Prepašoval som si ihlu, čo si chlapi nevšimli. Pred odchodom som ju zmagnetizoval a teraz skúsim zistiť, kde je smer, sever, juh. Pozrite, má ihlu. Vytiahol si ju z manžety na nohaviciach. Zíde sa mu. Čo to robí? Robí si kompas. Zo šnúrky vyťahne jednu niť, zmagnetizuje ihlu, ak to ešte neurobil, a urobí si provizórny kompas tak, že ihlu zavesí na niť. A čo tak zistí? Ihla sa otočí do smeru sever-juh. Pozrite, ako tam je zamračené. Keď ste unavení a hladní, musíte dávať pozor, aby vám ihla nespadla do snehu. Je to stará metóda, používa sa od druhej svetovej vojny. Často si zmagnetizovali žiletku. S dierkou v strede. Cez prostriedok prevliekli nitku a zavesili ju. Je to rovnaký princíp. Keď sa mu podarí určiť svetové strany, môže ísť zvoleným smerom, lebo keď je vonku tak bielo, mohol by nakoniec chodiť do kruhu. Občas musí skontrolovať, či ide dobre. Bolí ma pozerať sa na ňo. Mrzne, všimnite si jeho prsty. Ale keď sa pozriem na jeho biometrické údaje, mal by sa viac triasť. Ako vidíte, netočí sa len bavlnka, ale celá ihla sa kýva v magnetickom poli Zeme. Na základe toho, ako som ju zmagnetizoval, by špicatý koniec mal ukazovať na juh. Mal som v pláne ísť na juh. Takže overím si to. Bum, už vie, kde je juh. Chcem prejsť cez tie balvany na druhú stranu hrebeňa. Cítim, že mi ubúda energia, teda bude to čoraz ťažšie. Nohy mi oťažievajú a mám pocit, že opasok je voľnejší. Pri zostupe dávam väčší pozor ako inokedy, lebo sa môžem ľahko pošmyknúť. Ak sa mám motivovať pri najjednoduchších úlohách, stojí ma to viac námahy ako obyčajne, čiže je to duševný boj. Zima, zima, zima. Johna delí od diaľnice Denali 35 kilometrov a ostáva mu vyše 40 hodín. V tomto štádiu hry môžeme len hádať, či sa dostane k civilizácii skôr, ako sa podchladí. Počujem vodu. Pozri. Nie je to dobré. Ak sa John chce dostať preč a vyhrať túto hru, musí prejsť cez riečku. Prechod cez rieku je vždy nebezpečný, ale keď niekto nejedol, mrzne a je na ceste 3 dní za radom, veľmi rýchlo sa to môže skončiť škaredo.
Pre pána, musím sa dostať na druhú stranu. Ten kocúr si nedá pokoja. Celý čas je mokrý. Myslím, že rieka je rovnako široká na dlhšom úseku, ale toto miesto je plitké, lebo je tu veľa kameňov. Spoľahlivé tágo mi poslúži ako tretia noha. Ideme na to? Som zvedavý, či mu to vyjde. Tam ho máme. Koľkokrát sme sa takto brodili. Pozrite, koľko tam je snehu. Ten potok je dosť veľký, stačí, že sa pošmykne na mokrom kameni, všetky sú mokré a klské. Keď spadne do vody, môže hneď na brehu rieky zomrieť na podchladenie. Skús prežiť. Matt, ukáž nám, čo máš. Je to vrháč oštepov, má ohybné rameno, ktoré je trochu vyvážené. Chápem. Všetci sme experti na prežitie, ale mám tajný zdroj. Vrháč oštepov, preto som chcel chlapom dať menšiu lekciu. To bolo pekné. Toto je evolúcia. Na čo nám sú vrhače oštepov? Ale vystrašil si všetky zvieratá a ešte tento mesiac zomrieš. Za to som zabil soba. Náš kamarát John síce pracuje pre britskú armádu ako expert na prežitie v extrémnych podmienkach, ale ručím vám, také niečo ešte nezažil. Je tu už tretí deň a Aliaška mu dáva poriadne zabrať. Prespal 2 búrky s mrznúcim dažďom v mokrých šatách, nič nejedol, ostáva mu už len 38 hodín a musí prejsť ešte 35 kilometrov. Ale najprv sa musí dostať na druhú stranu rieky. Koľkokrát sme sa takto brodili. Pozrite, koľko tam je snehu. Ako vojak musím povedať, že prechod cez stoky a rieky v takom chladnom počasí je asi to najriskantnejšie. A pravdou je, že už sme tak prišli o ľudí. A to išlo len o výcvik. Je tam zima. Pozrite sa na to. Prešiel cez fjord a rieku. Cez brod, nie cez fjord. Fjordy sú v Norsku. Je premrznutý. Keď spadne do vody, má po chlebe. Dokázal to, je na druhom brehu. Nie je to zlé. Paráda. Skvelý výkon. Ľutujem ho, je premočený do nitky, musí mrznúť. Ako sa štverá hore tým zrázom, vidno, že mu je zima. Teplota telesného jadra 36 stupňov Celzia. Jeho údaje sú na rozhraní. John je silný. Áno. Ale dostane sa do bodu, keď mu ani silná vôľa nepomôže potlačiť zúfalú túžbu tela prežiť. Začne sa triasť, drkotať zubami a svaly sa mu budú mimovoľne triasť, len aby zvýšili teplotu jadra tela. Dostane sa k diaľnici Denali skôr, ako ho telo prestane počúvať? Tu ho máme. Vydrž, kamarát. Poriadna zima. Od diskvalifikácie ho delí 10 stupňa a má pred sebou ešte 8 kilometrov. Sú to jednoduché počty. Pozrite sa na to. Dolu je cesta a vyjazdené koľaje. Malé cesty vedú k väčším. Väčšie vedú do miest a v mestách sú krčmy. Máme správny kurz. Má stále rovnakú teplotu. Vôbec sa nezohrial.
Tam je cesta. Pozri sa na to. Cesta. Zdá sa, že to zvládne. Prešiel cez horský hrebeň a od diaľnice ho delí už len 1,5 kilometra. To je všetko. Myslíš to vážne? Áno. Už len 1,5 kilometra? Áno. Stačilo, okamžite vyrážame. Ideme po Hudsona, hurá! Nechýba mi veľa, možno už len 1,5 kilometra. Je takmer pri diaľnici, ale aj tak mu každú chvíľu hrozí podchladenie. Tak či onak, ideme po ňo. Teplota telesného jadra 35,94 stupňa Celzia. Som na Aliaške, šťastný. A sme tu. Cesta sa tiahne kilometre týmto smerom a nevidno, čo je za zákrutou. Takže profesor to dokázal. Bolo to pôsobivé ako vždy, kamarát. Ahoj, ako sa máš? Pekný deň však. Asi potrebuješ toto. Skvelé. Ďakujem. Máš sa dobre? A ty? Mrznem. Dám ti deku. Som rád, že sa ti nič nestalo. Nemôžem uveriť, ako dobre vyzeráš. Ahoj, Matt, ako sa máš? Dobre, a ty? Bola tu zima ako na Sibíri, trasiem sa ako pes. Ty si hviezda. A ďakujem pekne. Myslím, že to preňho bola veľká výzva. Zjavne trochu stresujúca. Vieš, kde si? Na Aliaške. Podľa mňa John zažil pár ťažkých okamihov. Je to Aliaška, je tu zima, ale bol skvelý. Som na ňo hrdý. Chcete s ním ešte niečo prebrať? Nie, doprajme mu horúcu sprchu a pivo. Zaslúžil si pár pív. Super. Hudson by vám asi povedal, že vďaka tejto skúsenosti sa stane lepším inštruktorom kurzov SEER a všetkým nám ide o to, ako sa zlepšiť. Je to pravda, som nadšený. Ešte nikdy som nebol na Aliaške a zážitky v tomto prostredí mi to vynahradili. Bolo to úžasné. Nie veľa ľudí má takú možnosť a navyše bolo celkom zábavné, ako ma tu vysadili. Naozaj to bola skvelá skúsenosť. Ešte to bude veselé, ale auto je plné. Prevážajú kone a nie je tam veľa miesta, ale nič iné sme nenašli. Sviniari. Nezohnali sme nič lepšie ako auto s koňmi. Nastúpim dozadu k zvieratám. A ja. Nastúpme a poďme preč. Takto vyzerá naša hra a radi zápasíme s takými výzvami. Možno to nie je zábava v tradičnom zmysle, ale nás to baví. Kto je ďalší na rade? Niekto z vás dvoch. Podľa mňa Matt? Tomu neverím. Najprv ma musíte nájsť.